Moje meno je Martin Vavrinčík, som súčasťou strany Spolu od jej založenia a pridal som sa k partii ľudí okolo Mira Beblavého preto, lebo som uveril tomu, že to myslia so zmenou politických pomerov na Slovensku vážne. A že moja predstava toho, ako má vyzerať verejná služba, je veľmi blízka im, že to má byť v prvom rade služba. A myslím si, že to je niečo, v čom tá predošlá generácia politikov zásadným spôsobom zlyhala, že mala iné dôvody, prečo v tej politike bola a že na prvom mieste nemala záujmy krajiny. A ja osobne som to veľmi prežíval v tej mojej téme, v tej rómskej alebo v téme sociálneho vylúčenia, kde síce dlhé roky počúvame o tom, ako sa to nedá alebo prečo nemôžu nastať zmeny, ale myslím si, že tá hlavnou prekážkou bolo to, že tí politici ozaj nechceli a nemali úprimný záujem na tom, aby sa situácia dokázala zlepšiť. Jednou z vecí, ktoré podľa mňa sú dnes na Slovensku problémom, že ľudia politikom a priorne neveria. Že neveria, že to, čo hovoria, ozaj myslia vážne, že neveria, že to, čo robia, ozaj im na tom záleží. A myslím si, že to je úlohou našej generácie popri všetkých ostatných veciach vrátiť dôveru v tú verejnú službu a v nejakú predstavu. Niektorí ľudia z tej našej politickej generácie už prešli voľbami a dnes vlastne ukazujú, akým spôsobom si tú verejnú službu predstavujú. Ja dúfam, že tú dôveru my dostaneme budúci rok a budeme môcť tiež prispieť k lepším pomerom na Slovensku.